Potenciálna záujemkyňa o psa z útulku sa na sociálnych sieťach sťažovala na prístup zamestnancov košického útulku v Haniske pri Košiciach. Vypočúvanie, šepkanie poza chrbát a nevôľa vydať psa. Vedúca útulku to však vidí inak. Rodine Krušpierovej zomrel ich domáci miláčik po 11 rokoch. Rozhodli sa, že navštívia útulok za účelom adopcie psa. Pri návšteve im najviac učarovala Fenka Beagla a tu nastal problém. Keď prišlo k adopcii, prišli sme k tej zmluve, tak zase nám boli kladené otázky typu, aký by bol pozemok, kde by bola umiestnená, či máme reťaz, aký veľký máme pozemok, aký veľký máme dom, ako by sme sa o ňu starali, a proste tieto otázky boli tak kladené, ako keby sme si adoptovali dieťatko. Podľa Romany Šerfelovej z Únie vzájomnej pomoci ľudí a psov, ktorá útulok prevádzkuje, si musia preverovať, komu a do akých podmienok zviera odovzdajú. Presne stanovené podmienky pre potenciálnych záujemcov nemajú. Z toho dôvodu sa pýtajú veľa rôznych otázok, ktorými si overujú vhodnosť kandidátov. Sťažovateľka zamestnancov útulku aj pozvala na obhliadku priestorov. Automaticky nás odmietli so záporom, že v žiadnom prípade oni nikam nejdu. Podľa Šerfelovej na podobné obhliadky nemajú čas. Robia sa len vo výnimočných prípadoch, napríklad keď si psa chcela adoptovať firma. Problémom bolo, že záujemkyňa si vybrala psa, ktorý nebol vhodný na pobyt vonku, čo vysvetlili aj sťažovateľke. Ale my sme jasne vysvetlili, že podmienky sú pre toho psíka, aby bol v dome. Ale ako náhle príde jar, príde leto, príde jeseň, ten psík je vonku, veď predsa každému psovi je lepšie vždycky vonku. Šerfelová uviedla, že záujemkyňa s priateľom mala konkrétneho psíka v dočasnej opatere v byte. Po pár dňoch ho vrátili s tým, že ho nezvládajú. Aj z toho vyplynuli pochybnosti okolo adopcie. Sťažovateľka tento fakt priznáva, no podotkla, že v tomto prípade bol pes určený pre jej matku. Vedúca útulku si za konaním svojich zamestnancov stojí a podľa jej slov si sťažovateľka zobrala celú situáciu príliš osobne. Monika Kacejová, Televízia Košice dnes.